U nás v Selci na Veľkú noc bol taký zvyk, že dievčatá obdarovali mládencov s kraslicami, ktoré boli zdobené ze sítím. Sítie to je vlastne taká močárna tráva, ktorá sa vylúpe, vnútri má takú bielú dužinu a tá dužina sa naliepa na vyfuknuté vajíčka. No a ja vám teraz ukážem, ako sa také vajíčka u nás v Selci zdobia. Sítie rastie na lúkach, na takých mokrých, vlhkých miestach. Toto sítie, tá tráva sa zberá najlepšie po prvých mrazoch alebo v takej suchej zime. Ideálne niekedy v januári, po novém roku alebo februári, ale nesmie byť moc mokro, pretože už vnútri tá dužina začne hnednúť. Treba to sítie hneď ošúpať, treba ho hneď olúpať. Keď sa to sítie ošúpe, tak sa musí uchovávať niekde v takom vlhkom prostredí, vo vlhkom a chladnom, lebo keď je dlhšie, tak to pri izbovej teplote tak vysychá, potom sa láme. Takto máme pripravené sítie a potom môžeme začať zhotovovať vajíčka. Z hladkej múky a vody si spravíme lepidlo a so špandlom alebo so šparátkom nanášame to lepidlo na vyfúknuté vajíčko. No a vajíčko oblepíme najskôr šnúrkou alebo vlnou. V minulosti sa farbila v cibulových šupách alebo v púpavových listoch. No a tie potom nalepovali na tie vajíčka. Ja som sa tieto vajíčka naučila robiť od mojej babky. A som teraz rada, že majú o to záujem aj napríklad moja vnučka, alebo aj ďalšie dievčatá z rodiny alebo z okolia. Takéto krašlice sa nedávali tak hoci komu, keď prišiel napríklad dievku oblad. Ale napríklad dievky ich robili pre svojich nápadníkov. Takéto vajíčko jemno zhotoviť trvá aj tak hodinu, už keď je takto všetko nachystané. Skúšali sme aj také rôzne lepidlá priemyselne vyrábané, ale s tým sa tak dobre nerobí. Najviac máme osvedčené len starodávne lepidlo múka voda. Toto sítie sa nalepuje na to vajíčko v takých rôznych vzoroch. Takéto vlnovky sa nalepujú a tu sa v Selci im hovorí, že to sú cikajky. Julianka, musíš si pekne spraviť, vidíš, to možno príde nejaký kúpač. Možno len virtuálny, tak jak v lani chodili. Však Adamko. Áno, Adamko, víš, ak ty máš aj spravené pre Dominika, pre Adamka, pre tatinka. Z druhej strany toto vajíčko robím ten istý vzor, ako som robila tú prvú časť, tú prvú polovicu. Ešte popritláčame a vajíčko je hotové.